Hezký den všem sportovním fanouškům, zejména těm, kteří fandí fotbalu a kteří fandí v tomto případě v ústeckému Viagemu. Dneska tady máme další díl podcastu Dynastie a konkrétně Dynastie speciál. A tenhle ten díl bude opravdu speciální, protože bude tak trošku mezinárodní. Máme tady totiž člověka, který toho ve své kariéře opravdu hodně prošel, navzdory tomu, že mu je teprve něco málo přes 20 let. A tím hostem je asistent trenéra Davida Oulehly, Dominik Rajna. Dominiku, ahoj. Rád som tu. Ahoj. Když mluvíme o tom, že si toho ve svém životě hodně prošel, tak já si myslím, že tvoje kariéra fotbalová by vydala možná na tak kolik, jako 2 jiné kariéry nějakého běžného člověka, trenéra, asistenta trenéra? Jasné, tak hlavne v tom trénerskej kariére sú to dlhé hodiny a si myslím, že keď človek má motiváciu, ktorú mám veľmi vysokú, tak tie hodiny sú do noci, sú skoro ráno a tie nejaké 4 roky alebo skoro 4 roky teraz, čo pracujem okolo profi futbalu, tak podľa mňa to ako keby bolo 20 rokov. To taký mám pocit z toho, lebo strašne veľa v tej dobe som zažil. Strašne veľa skúseností, kde som nabral a si myslím, že som sa vylepšil ako človek, ale aj ako tréner. A za to som veľmi vďačný a dúfam, že veľa tie skúsenosti boli okolo celého sveta a dúfam, že aj Ústí bude prvé, kde troška sa stabilizujem a dúfam, že niečo fakt speciálne tu dokážeme spolu. A když mluvíš o té vysoké motivaci, kterou máš, tak jaká ta motivace je a kde se bere? Tak toto je dobrá otázka. Si myslím, že od mladého veku som mal nejako nastavené v hlave, že sem byť tréner na vrcholovej úrovni a sem to fakt dokázať ďaleko. Od tej doby vždy, každý deň, keď sa zobudím ráno, tak nejakým spôsobom premýšľam nad tým, že čo je ten finálny cieľ, jak to vyzerá, jak sa zobudím ráno a fakt premýšľam nad týmito vecami a si myslím, že čím viac človek nad tým premýšľa, tak tým viac ide za tým a tým viac je to reálne, že to naozaj dokáže, ale vždy hovorím aj o tom, že tá tvrdá práca je dôležitá, ale ide veľa aj o šťastie. A nejakí ľudia majú lepšie šťastie, nejakí ne až tak dobre. Si myslím, zatiaľ mám dobré šťastie. Som rád, že ako 20-ročný môžem pracovať v profi futbale. To je pre mňa niečo výnimočné a dúfam, že to pôjde len lepšie a lepšie. No a jaký je vlastně teda ten finální cíl, když o něm mluvíš? Tak ten finálny cieľ, možno som zrobil chybu v minulosti, že som dal najavo celému svetu a potom každý nejako to komentoval a nejakým spôsobom sa pozeral na mňa ako arogantný alebo nejako tak. Čiže moc to nesem ako keby úplne rozoberať, ale si myslím, že tí, čo ma poznajú, tí, čo sú okolo mňa, tak vedia veľmi dobre, že ten cieľ je dosť vysoký. Tak já ti trošku napovím, protože teďka pracuješ pro Viagem Ústí nad Labem, tak tvůj cíl je teď určitě dostat Viagem Ústí nad Labem do první ligy, tu první ligu vyhrát a zahrát si s Viagemem třeba Ligu mistrů? Tak to ako keby úplne snívame, ale určite ten postup je náš cieľ s realizačným tímom. Si myslím, že každý je na to nejako nastavený, či to je tento rok alebo ten ďalší. Si myslím, že klub to vidí skôr na ten ďalší, ale ja som prišiel tu s tým, že sem tlačí už na to tento rok a si myslím, že aj David, hlavný tréner, aj zbytok toho realizačného týmu je tak nastavený. Ty, když jsi působil v Podbrezovej, tak se o tobě mluvilo jako o světovém unikátu. Cítíš se jako světový unikát? To určite nie. To si myslím, že skôr som niekto, kto má inú cestu a kto by chcel inšpirovať iných nejakým spôsobom do podobnej cesty. Si myslím, že tí tréneri, ktorí sú po koniec kariére, že zahrajú si futbal a potom idú do trénerstva, tak to je ako keby jedna cesta. Ale si myslím, že s môjim príbehom nejakým spôsobom môžem otvoriť cestu pre iných ľudí, ktorí majú 16-17 rokov a majú fakt sen trénovať profi futbal na vrcholovej úrovni a dúfam, že tým, že som sa dostal do toho profi úrovna dosť skoro ako 16-17 ročný, tak nejakým spôsobom tie dvere otvorím a si myslím, že aj som otvoril pre veľa ľudí, či to je v Kanade, alebo či to je na Slovensku mladších ľudí, ktorí fakt sa inšpirujú a si myslím, že idú si za podobným snom. A vnímáš se třeba v tomhletom ohledu jako nějaký vzor nebo idol právě tady pro tyhle ty mladé lidi, kteří třeba fotbalem se nechtějí živit nebo nemůžou živit jako profesionální fotbalisti, ale chtějí se vydat právě jinou, konkrétně tohletou cestou? Jasné.
To dúfam, že áno, lebo si myslím, že ja som taký, že sem pomôcť iným ľuďom a nemyslím len o sebe počas tej cesty, ale myslím aj o tých okolo mňa a nejakým spôsobom im pomôcť a dúfam, že ľudia sa inšpirujú a nejakým spôsobom idú za tým v tomto zmysle, lebo hoci čo sa môže stať, môžeš byť 16-ročný a mať obrovské zranenia a potom je to o tom, že fakt keď miluješ ten futbal, tak si myslím, že by si mal zostať pri ňom a táto trénerská cesta je jedna, ktorá je veľmi zaujímavá, ale naopak poviem, že keď nesi do toho zažratý na 100%, tak určite to není pre teba. A určite to není pre teba v tom veku, ako som začal tú cestu ja, lebo to fakt nesem znieť arogantný, ale určite musíš mať nejakú kvalitu a nejakú pracovitosť, aby si mohol v tom veku trénovať profi futbal a trénoval hráčov, ktorí majú 15 rokov a viac ako ty. Počkej, zažraný na 100%, to u tebe vůbec nesedí, protože u tebe je to 200 a víc, to mi neříkej, že ne. Ako takto, tak určite si myslím, že tá pracovitosť je kľúč, bez toho sa nedá. Ja si myslím, že som človek s vysokým štandardom pre seba, ale aj pre tých okolo mňa a práve toto prostredie už s tými nejakým spôsobom sadlo kvôli tomu, že Dávid je náročný na celý stav, na každého jedného z nás tam. A si myslím, že nejakým spôsobom sa doplnáme a určite aj ja som náročný človek na všetkých, či to je človek nejakým spôsobom povedzme v tej role pod mnou, ale není to pod mnou, ja to berem tak, ako každý je na tej istej úrovni a ty aj nado mnou. Proste som náročný na všetkých a si myslím, že v tom spôsobe sa nejakým spôsobom posúvame dopredu a sa zlepšujeme spolu ako stav, čiže toto je určite dôležité. Mluvíš o náročnosti Davida Ulehly. On vlastně ten realizační tým v Ústí nad Labem se po té skončené sezóně a před tou stávající sezónou skládal dost zvláštním způsobem, protože to chvilku vypadalo, že zůstane stávající realizák. Pak najednou stávající realizák z větší části skončil a muselo se řešit. Jak to bylo třeba v tvém případě? Byla to jako rychlá záležitost, anebo už tě měl třeba Viagem vyhlídnutého delší dobu a věděl, že chce přivést člověka jako si ty, konkrétně tebe? U mňa to bola veľmi rýchla záležitosť. Ja som počas tej letnej prestávky s tým, že som skončil v tom Prešove, s tým, že sme vypadli v poslednej minúte prakticky. Som tam skončil a som hľadal nejaké príležitosti a s agentom sme to v tej dobe riešili a úprimne povedať, ten prvý povedzme mesiac alebo 3 týždne, to bolo veľmi ťažké, nič neprichádzalo. Potom prišiel taký týždeň, kde prišli 5 vecí naraz. A realita bola, že ja som s Davidom sa poznal už dlhšie, sme boli v kontakte a nejakým spôsobom on poznal mňa, ja som poznal jeho a dávalo mi to najviac zmysel aj za možno ne až tak dobré podmienky ako iné projekty boli, alebo proste bolo to niečo určite unikátne, som skočil do niečoho, do čoho som fakt nevedel, do čoho skáčem, ale na konci dňa si myslím, že som urobil veľmi dobré rozhodnutia, hovorím, to bolo veľmi rýchla záležitosť. David vedel, že určite má se do toho realizačného týmu a potom na konci dňa vždy to je rozhodnutie toho športového riaditeľa. Sme mali dobrú konverzáciu s Kubom Dobiašom hodinu cez Google Meet a si myslím, že veľmi podobne sme sa pozerali na moju situáciu a na situáciu toho klubu a jak môže ten klub rásť a ísť dopredu. Čiže to bolo fajn, fakt ma v tom hodine presvedčil. To musím povedať, že toto urobil fantasticky a určite som veľmi rád, že som tu teraz. To znamená, že kromě toho, že Kuba Dobiaš vyskautoval společně ještě se svými kolegy dobré hráče a dobré posily, tak vyskautoval i dobrý realizační tým, konkrétně teda tebe? To verím, že áno, to verím, že určite to nesom len ja, aj tí ľudia okolo mňa. Si myslím, že máme veľmi dobrých ľudí, či to je, jasné, boli tu dvaja už predtým, Joži Šišák a Alex Sanchez, ktorí sú obaja, si myslím, na dobrej úrovni. A čo sa týka tých, čo prišli aj so mnou, Denis Luxik, si myslím, že má veľmi, veľmi zaujímavé veci. Sa bavíme aj o Matúš Božík, ktorý je niekto, kto, čo sa týka tej kondičnej sféry, som fakt z neho značený, lebo fakt tlačí vždy sa niečo posúvať dopredu, či to je reggae, či to je proste, jak tí hráči sa starajú o seba. To sú fakt veci, ktoré tí ľudia možno si nevšimajú, ale to sú tie najdôležitejšie veci, čo môže posúvať ten klub. A tí hráči si to musia uvedomovať, že proste každý jeden, čo tu je, čo
čo sa týka v tom realizačnom týme, fakt sa posunúť ten klub dopredu. A si myslím, keď tí hráči budú známi, čo zatiaľ sú na tej istej lode, povedzme, tak určite sa to bude posúvať dopredu veľmi pekne. Řekl bys, že v Ústí děláte ty věci prostě jinak než většina klubů fotbalových? To určite. Si myslím, že sme tu prinesli určite veľký zámer na individuálny rozvoj tých hráčov a to je niečo, čo už som zvyknutý na Podbrazovej. Určite to nastavenie bolo nejakým spôsobom podobné, ale vždy sa snažíme zlepšovať veci a táhať veci na ešte lepšiu úroveň. Samozrejme, to záleží, koho máš v tom realizačnom týme a si myslím s tým, že sme veľmi každý jeden z nás je z inej časti sveta, tak určite pridávame do toho zaujímavé myšlienky a každý jeden z nás môže pridať do každej sféry. Čiže ja to neberem tak v tom futbale, že je kondičák a on si rieši tú fyzickú stránku a nikto iný do toho nemôže ako keby zasahovať. Hej. Ja to berem tak, že keď niečo vidím v tej kondičnej stránke, tak ja zasahujem tam a keď Matúš Božek niečo vidí v mojej stránke, tak on zasahuje a tak sa nejakým spôsobom posúvame dopredu. Čiže si myslím, v tomto zmysle je to veľmi zaujímavé a to, čo robíme tuto, je určite povedzme na československý trh určite unikátne a určite sú veci, ktoré musíme zlepšiť, nejaké procesy a zlepšovať nejakým spôsobom aj možno, jak spolupracujeme ako realizačný tím, ale keď toto sa všetko dotiahne, čo trvá čas, to vždy trvá čas, tak si myslím, že to bude na veľmi zaujímavej úrovni a tí hráči to budú cítiť tiež a už cítia, si myslím. Pořád vůči hráčům razíš ten mechanismus 3+1? Momentálne máme 2+2 nastavené, čiže 2 silné stránky, 2 slabé stránky, čo sa týka ten individuálny rozvoj. Určite som to mal tak ako 3+1, že som mal 3 tie slabšie stránky a jeden ten silný stránok toho hráča, ale momentálne je to skôr 2+2. Kubo Dobiaš tiež prišiel s dobrou myšlenkou ohľadom toho, že fakt tie týmy už sa posúvajú do tohto, čo sa týka toho individuálneho rozvoja toho hráča. Když jsi mluvil o tom, že si vlastně vzájemně s kolegy můžete lézt i do zelí, když to řeknu takhle nadneseně, tak je třeba oblast, do které víš, že bys jako nikdy nekecal, protože tam to prostě není tvoje silná stránka? Toto je zaujímavé. Toto možno hráči sa budú smiať, ale štandardné situácie. To je zaujímavé kvôli tomu, že robím tie štandardky momentálne. To fakt necítim sa silný v tom. No počkej, ale to teď není jako dobrá správa. Není dobrá správa, ale realita je, že každý tréner má silné a slabé stránky. A ja som veľmi otvorený v tom, že si priznám tie slabé stránky a nemusím sa hrať na nejaké divadlo, že ja som najlepší vo všetkom, alebo že ja som silný vo všetkom. Každý tréner dobre vie vnútorne, že není. A teraz je to len o tom, či ten tréner to prizná do verejnosti alebo nie. A ja sa toho vôbec nebojím, lebo som si sebavedomý mojej kvality a tých vecí, čo mám silné, tak viem, že naozaj mám silné na československý trh a aj na zahraničný trh európsky, povedzme. Hej. Čiže v tomto zmysle hovorím štandardné situácie a tak golmanský tréning, to ako keby je určite niečo, čo ma zaujíma, ale nejako ten čas není momentálne to riešiť, alebo v minulosti, keď som prvé začal vo Vancouveri, to som skôr ako keby riešil v zmysle, že fakt som sa zaujal do toho, ale momentálne na to není ani čas. A hovorím, keď bude ďalšia pauza, že nebudem trénovať v tom futbale, tak určite tie štandardné situácie je niečo, čo by som si chcel zobrať normálny kurz na to, alebo proste študovať to 2 mesiace, alebo 6 mesiace, záleží, jak dlho nebudem mať prácu. Kdo by tě mohl inspirovat, co se týče standardních situací? Tak určite Arsenal je jeden, ktorý inšpiruje strašne veľa ľudí, si myslím v tom českom trhu, ale aj v svetovom trhu, čiže Arsenal je určite jeden z tých silnejších, ale ja poznám ľudí okolo sveta a vždy mi pomáhajú s nejakými vecami, mi dávajú nejaké inšpirácie. Som mal kamaráta v Mamelodi Sundowns, čo je v Afrike a on tam robil asistenta, on mi dal dosť veľa zaujímavých nápadov na tie štandardné situácie, ale strašne veľa tie situácie boli na krátko a ja som zase neverím v tom, že hrať na krátko je správna odpoveď na štandardné situácie. To je ako keby jediná vec, čo fakt si stojím za tým pri tých štandardných situáciách. Zbytok to nemám nejakú filozofiu zrobenú a skôr idem ako keby od situácie do situácie alebo od zápasu ku zápasu a to ako keby je určite jedna vec, ktorú musím zlepšiť, ale úprimne povedať sa skôr vnímam ako taký človek a toto vždy hovorím, že tie štandardné situácie ani nejako
do budúcna, že nesem riešiť, ale skôr si myslím, že personu mám takú medzi hlavný tréner a asistent. A momentálne to ako keby není úplne na to hlavnú trénerskú pozíciu, s tým, že mám 20 rokov. Jeden deň to príde, uvidíme, kedy to bude. To ako keby vôbec nenaháňam a teraz som v pozícii, kde fakt cítim, že to nemusím naháňať. Tie veci, čo som povedal v minulosti, že do 22 sem byť hlavný tréner, to ako keby vôbec teraz nemám tak nastavené, ale aj tak si myslím, že ciele mám a viem, že David mi raz povedal, alebo povedal jednému inému, sme tam boli traja, že Dominik bude fantastický hlavný tréner. A ten druhý nesúhlasil a ja som súhlasil, čiže uvidíme, jak to bude, ale to všetko príde postupom čase a uvidíme, čo bude v budúcnosti. Kdo to nesouhlasil? To mě zajímá. No to nemôžem Řekni povedať. to jméno. To nemôžem. Ne, to musíš. Lukáš Rezáč, to je náš kustod. Nesouhlasil, jo? Nesúhlasil. Proč? No, že povedal, že Dominik je človek, ktorý každý tréner by mal sieť ako asistent, ale nebude dobrý hlavný tréner. A to sa musím opýtať, že prečo to vlastne povedal. A David Oulehla nemá strach, že ho jednou připravíš o práci? To vôbec. Ani ako keby nepremýšľam nad tým. Momentálne sme, si myslím, so celým realizačným tímom veľmi, veľmi silná skupina. Dobre si myslím, že si doplenáme slabé stránky a tie silné stránky, tie si myslím, že tam veľa sú a veľa ľudí ich majú. Kdybys měl Ústí nad Labem přirovnat k nějakému světovému klubu, jaký světový klub by to byl? Já vím, ke kterému ho přirovnává David Oulehla a strašně si za to nadával, tak jsem zvědavá, co vypadne z tebe. Tak povedzme Podbrzova. To je ako keby jedno, čo som zažil a viem, že tie veci, ktoré robíme, sú podobné. Čo sa týka tej taktickej stránky, robíme veci určitého dosť ináč. Aj keď ako keby vonkajšie oko možno si myslí, že hrajeme pätku a Podbrzova hraje pätku a je to podobné, ale keď sa pozrieš na tie detaily našej hry, je to určite niečo úplne iné. Čiže toto určite je jedno a potom to Davidové Bodo Glimt, tak to je také zaujímavé porovnanie, ale si myslím, že nejakým spôsobom, čo sa týka tej práce s tými dátmi, si myslím, že určite je to podobné k Bodo Glimt v tom zmysle. Pojďme trošku do hloubky. Když se řekne asistent trenéra, tak každý si představí, teď mě neber vůbec za slovo, a takovou tu podržtašku, která teda jako se radí s tím trenérem, má třeba na starosti zrovna standardní situace. Jasne. Nebo tak. Co vlastně konkrétně ty každý den vlastně děláš? Když vemeš klasický den asistenta trenéra, jasne, tak co je vlastně tvým úkolem a náplní toho dne? V tomto zmysle je to veľmi zaujímavé, lebo ja asistent by som povedal. Ja asistent taký, čo je možno nerobí nič pomaly a ja asistent taký, čo ten hlavný tréner sa spolieha na nejakým spôsobom fakt mu vie pomôcť. A si myslím, že v Ústí nad Labem je jedna veľmi silná vec, ktorú vždy spomína Kubo Dobijáš a že fakt chceme využiť silné stránky každého jedného človeka. Si myslím, že David Oulehla, čo sa týka mojej spolupráci s ním, z môjho hľadiska aspoň si myslím, že moje silné stránky veľmi dobre využíva. To je periodizácia, čiže naplánovanie nejakým spôsobom tréningový mikrocyklus a skôr ten mezocyklus nejakým spôsobom tiež postupne budeme sa snažiť nastavovať a zlepšovať procesy v tom. Tréningové jednotky si myslím, že nejakým spôsobom ten prenos tým hráčom, čo sa týka od analýzy, čiže analýza supera do papiera, dať to na papier a nejakým spôsobom preniesť ten koncept tým hráčom v spôsobom, čo je čo najviac zrozumiteľné pre nich a čo najviac jednoduché pre nich pochopiť a si myslím, že zatiaľ sa nám to darí fajn, ale vždy je kopec priestoru, kde sa zlepšovať. Napríklad včera ten zápas v Trinci, kde ten výsledok skončil 0-0. To sú zápasy, ktoré ja si myslím, ten realizačný tím, ten klub a určite ten hrácky káder, lebo je fakt náročný na seba, očakáva vyhrávať. To sú veci, čo postupne s časom prídu a musíme sa každý jeden pozerať prv na nás a potom určite tie veci padnú dohromady.
Patří mezi tvoje silné stránky i psychologie a mentální nastavení, protože ty si studoval psychologii na univerzitě v Arizoně. To ešte študujem, no. Troška veľa peniaze, ale je to si myslím niečo, čo je dôležité, hlavne s ohľadom na môj vek. Je to najdôležitejšia vec pre mňa, ja to berem tak. Keď teraz vyšiel dokumentár ohľadom Jose Mourinho a jak on pracuje s psychológiou, je niečo neskutočné, jak vie prísť do mužstva, celé to mužstvo, hned prvý zápas hraje za neho a fakt bojuje za neho. To je niečo neskutočné a to je nejakým spôsobom niečo, čo do budúcna by som chcel dokázať, ale to trvá veľmi veľa času. To trvá skúsenosti, naberať ich, toto je dobré prostredie na to, lebo máme tu skúsených hráčov, máme tu menej skúsených hráčov, máme tu ako keby dobrý mix, čiže pre mňa je to veľmi zaujímavé a tam ako keby čo sa týka tej psychologickej stránky, tak určite to spadá najmä na tom a toto sa bavím momentálne, mám mentálnu ako keby trenérku, ale skôr je to taký leadership coach. A znovu proste sem ako keby riešiť to, že ja mám 35-ročného jedného hráča a 18-ročného a jak nejakým spôsobom riešiť to, že ten káder, ten celý tím, ale aj tí individuálni hráči cítia, že ja sa pristupujem ku tomu 35-ročnému takisto ako ku tomu 18-ročnému. Ne, že napríklad toho 18-ročného viac ako keby povedzme zrobí chybu a viac idem do neho a ten 35-ročný zrobí chybu a nejdem do neho. To je ako keby taká disparita. A to sa mi nepáči na sebe, to musím zlepšiť a hovorím, ja som niekto, kto je veľmi sebareflektívny. V Ústí je veľmi dobrá vec, že tie informácie sa dostanú tebe. Strašne je to ako keby taká malá rodina a tá malá rodina strašne veľa komunikuje spolu. A v tom zmysle si myslím, že strašne veľa informácií prídu ku mne a tie informácie okamžite reagujem na. Napríklad bola informácia, že možno máme veľa štandardné situácie, že veľa signálov a na ďalší zápas hneď som reagoval v zmysle, že bola len jedna štandardka a len to sme riešili. Hej? Čiže ja som taký, že možno niekedy až do extrému, ale si myslím, že toto je veľmi, veľmi dôležité v trénerstvu, lebo tí tréneri, čo nereagujú, tak tí zhoria okamžite. Alebo dosť rýchlo. Je ti pořád jenom 20 let. Jak často si kvůli tobě dělá někdo legraci právě kvůli tomu nízkému věku? Tak to ako keby za mňa už vôbec. No. Ani pri úvode to bolo tak, že proste ja som mal hlavného trénera Afshin Godbehu, čo ešte komunikujem s ním a on bol na 4 majstrovstvá sveta a fakt je to fakt veľký mentor pre mňa, veľký človek pre mňa. A on ma naučil naozaj profesionalitu na vrcholovú úroveň. Ja som tam prišiel a som zrobil individuálne video s jedným hráčom, ktorý teraz hraje za Nottingham Forest, neviem či za Bčko, alebo či je na lavičke Ačka, ale fakt hraje ten Premier League úroveň, alebo okolo toho a ja som mal individuálne video s ním a to bol možno môj druhý alebo tretí deň tam a on mi dal $2000 pokutu. A som možno mal $2000 plat. Čiže na mesiac. Čiže to bolo také, že hneď ma naučil strašne veľa a ja som volal mame domov, som plakal, že proste to je niečo neskutočné. 3 hodiny som znovu volal s najlepším takým kamarátom, čo som mal v tej dobe, čo vždy sa bavíme. On je ako keby ďalší veľký mentor pre mňa, Janis Talacidis, ktorý pracuje v Kanade teraz ako tréner. A proste som volal s nimi a som hovoril, že toto nie je normálne, že som tu 3 dní, hlavný tréner mi dá pokutu, úplný tlak, som depresie a to boli ako keby tie skúsenosti, čo fakt si myslím, že zrobili ma do toho, čo som dneska. A bez tie skúsenosti určite by som si myslím, tí hráči by sa nepozerali momentálne na mňa tak, že fakt sa nepozerajú na ten vek a nepozerajú sa na to, že mám 20 a to ako keby vnímam už všade, kde idem. No. Ja si tým, že keď nejaký športový riaditeľ sa opýta nejakého hráča na spätnú väzbu o mne, tak povie ten hráč, že som mladý. Ale nejakým spôsobom to necítim na dennodennej bázi, že by ma rozlišovali kvôli tomu, že som mladý. To určite nie. Jakou máš vlastne licenci? Momentálne Ačko a začínám profi licenciu koncem roka. No. Kdy jsi začal dělat vlastně úplně svůj první profi licenci? 15 ročný som bol, tam som troška možno klamal ten vek, ale to je niečo, o čom možno ani sa nesem... Vystřihneme to. Jo, no, možno tak, ale ne, to úplne v pohode, to nejakým spôsobom už teraz je fajn.
Teraz je to tej profilicencie a potom sa uvidí, čo ďalej. Kde se vlastně zrodila tvoje láska k fotbalu, protože vyrůstal si v Kanadě. To je kolébka hokeje, tak na zimáku byla moc velká zima, nebo... Povedal by som to tak, že otco strašne chcel, aby som robil taekwondo. To bolo ako keby martial arts. A to som robil, ale moc ma to nebavilo. A vždy som sa pozeral na jeho zápasy, čo on hral, lebo jeho fakt bavil ten futbal a on hral každý piatok zápas a som tam videl emóciu, som tam videl žlté karty, červené karty. Proste všetko, čo patrí tomu futbalu na vrcholovej úrovni, som videl tam. A to bolo ako keby nízka úroveň. To bola úroveň 50-60 ročných a som zakúkal na nich a som bol do toho zaujatý a celý týždeň som čakal len na to. A v tej dobe už som fakt pomaličky začal premýšľať nad tým, že prvá vec ten futbal, tá láska ku tomu futbalu a začať tú hráčskú kariéru, ale potom veľmi rýchlo sa stalo zranenie, ktoré bol vyše rok, ma vysadilo z toho futbalu a to bolo ťažké, ale v tom roku som rok riešil futbal z trénerskej strany. A tam bolo ťažké, čo sa týka tlak tých rodičov, lebo keď hraješ v Kanade futbal, tak sa platí za to. Tí rodičia platia, aby si hral. A oni vždy to riešili tak, že musíš byť profi futbalista alebo musíš ísť na univerzitu, aby si mal nejaký štipendum a potom preto ako keby sme platili pre teba, aby si mal štipendum na tú univerzitu. Ale na konci ja som bol taký troška drzý, čo si myslím, že vždy som. A som povedal, nepovídej, nevěřím. A si myslím, že som povedal im, že ne, že ja idem za tou trénerskou cestou. Ja už fakt nechcem hrať ten futbal a to ako keby bez tej podpory tých rodičov, aj mama, aj otec, to by ako keby určite nebolo to, čo to je dneska. A určite to by nebolo to, čo to bude do budúcna, si myslím. Čiže to ako keby to obrovská vďaka im a bez toho by to určite nebolo možné a za to som veľmi vďačný. Jsou vaši šťastní za to, jakou cestou se vlastně nakonec vydal, když jsi mluvil právě o tom, že jste chtěli mít toho profi fotbalistu? No tak vždy je to o tom, že ten rodič je hrdý, keď ten syn alebo to dcera je šťastné. No ja som určite veľmi šťastný. Si myslím, že boli obdobia v tom profi futbale, kde som nebol šťastný a momentálne som veľmi šťastný. Čiže to ako keby momentálne som prvýkrát v pozície, kde si myslím, že všetko hovorím na rovinu. Si myslím, že som sa zlepšilo veľa ako človek, čo bolo niečo, čo po mojom období v Podbrezovej som mal nejaké mesiace premýšľať nad sebou, nad všetko, čo chcem vylepšiť, ľudský, trénersky. Trénersky možno som sa nepustil dosť do tých štandardiek, ale ľudský určite som premýšľal a si myslím, že som v takej fáze momentálne, kde som úplne sám sebou. Každé ráno každý sa smeje na mňa, že moc veľa energiu mám, že som spal 3 hodiny, ale proste tá energia je neskutočná a to sa snažím, niekedy som až šalený, ale sa snažím priniesť takú dobrú energiu, taký dobrý vibe a aby jasné, že viem rozlišiť, kedy treba pracovať, kedy treba tú dobrú energiu a srandu priniesť, ale to sú veci, čo si myslím, že určite rastú vo mne v posledných týždňov a 2 mesiacov, čo tu som v Ústí. Ty jsi zmínil to vážné zranění, které tě potkalo v poměrně nízkém věku a vytáhl jsi tak trošku jako černého Petra, co? Z balíčku. Ty vole, no. To zranenie bolo ťažké a určite to ukázalo inú cestu pre mňa a si myslím, že v tej chvíle to bolo úplne ako keby hneď taký náznak, že fakt mám ísť do toho a mám ísť do toho na 100%. To hovorím o tej motivácie, že si myslím, že jak sa stalo to zranenie, som mal zo pár týždňov premýšľať a som videl po zo pár týždňov, že ty vole, to nebude asi dobré. Tak potom som hneď zistil, že musím niečo iné a to iné sa mi hneď ukázalo. Bolo to veľmi jasné a bolo to niečo, za čím som si išiel každý deň, veľa hodín. Som začal trénovať, sa vždy smiali na mňa všetci, alebo prišli hráči, som trénoval, čo to bolo, U15 na úvod. A prišli hráči na zápas a mali tam 10 papierov vyvesaných a taktika, stredný blok, high press, nízky blok. Každý sa smial na mňa, či som normálny, ale
To boli také začiatky, že proste piatok, keď ma pozývali na nejaký party, na nejakú toto zo školy, som nešiel a som 4 hodiny kúkal futbal, som si kúkol 2 zápasy, taktiku som preberal, som premýšľal, jak by som ja chcel hrať ako tréner jeden deň a to sú na psychológiou som premýšľal, to sú všetko veci, čo sa nejakým spôsobom dali dokopy spolu a zrobili ten package, čo je dneska a vždy musíš pribudávať ako ten tréner. Sú veľa tréneri, čo prestanú, stačí im to a si myslia, že OK, teraz mám pohodlnú pozíciu a mám rodinu, ktorá je šťastná a tak ďalej a prestanú. V tom trénerstvu fakt nemôžeš prestať, lebo to dopadneš veľmi zle. To musíš nadalej študovať, zlepšovať sa, vnímať nové trendy a určite sa adaptovať a nebyť ako veľa trénerov dneska, čo sú drzí a po anglicky sa hovorí stubborn, že majú svoju myšlienku a nič iné nemôže prejsť. A toto určite ja som človek, ktorý vždy sa zlepšovať a aj vnímam do budúcna ako na hlavnú trénerskú post, tak budem ten prvý človek, kto sa dá obrovský priestor ľuďom okolo mňa, keď majú na to a určite som ten človek, ktorý sa naberáva do iných ľudí okolo mňa a určite si myslím, že aj ja dávam takisto iným ľuďom okolo mňa nejaké zaujímavé pointy, ktorí si berú so sebou. No, na tu trenéřinu ses vlastně upnul ve chvíli, kdy jsi byl zraněný, ale ono to ze začátku nevypadalo, že by to muselo být na tak úplně dlouho a nakonec to bylo kolik? 18 měsíců? Bolo to takých 14, no, bolo to dosť zle a na začiatku to nebolo také jasné, na začiatku to bolo fakt také, že som nevedel. Som naozaj nevedel, čo to bude, čo to je. Nejakým spôsobom tí doktori nevedeli to zistiť ani, to bolo fakt ako keby ťažké obdobie môjho života, ale... A to vypadalo na co? Na přetržený křížový váz? Tak, presne. No a presne. vyklubalo se z toho? To bolo pretržený peroneal nerve, čo je ako keby nerv na pravej strane pravého kolena som mal. A taký syndrom, ktorý sa volá CRPS, čo je syndrom, čo prakticky nejakým spôsobom ma impaktuje do dnešného dňa, ale teraz to ako keby necítim alebo nevnímam. To bolo skôr v Podbrzovej som mal jedno obdobie, kde som to riešil a som to riešil s tou doktorkou, ktorú som mal v Kanade a nejakým spôsobom sme si to vykomunikovali a bolo to vyriešené a to možno ako keby príde do budúcna, možno nie, čiže uvidí sa, čo bude s tým, ale to je také životné, by som povedal. Když si se potom dostal k té trenérské kariéře, tak určitě si hrál i co football manažera? No, to bolo non-stop, ale povedal som jednu vec v rozhovore a potom celý svet si myslel, že som football manager coach, čiže to určite nesom. Skôr si myslím, že vnímam tu strašne veľkú dôležitosť tej praxi a jak ako keby so skúsenostami viac a viac naberávaš oveľa viac ako z nejakého football manager alebo career mode som hral strašne veľa. Som hral ten career mode na FIFA, na Playko a som si lepil zostavy, ako budeme mať zostavu v finále, keď som lepil zostavu, také šalené veci, to som fakt bol šalený a vždy som. No a co ti jako trenérovi teda ještě chybí, kromě těch řešení standardních situací? Určite toto, čo som hovoril ohľadom tej psychológie. Čiže nerozlišovať nejakým spôsobom, či je hráč 45 ročný alebo 18 ročný, a to ako keby ja si musím nájsť správny balans, lebo som veľmi povedzme agresívny človek a som taký, čo keď viem niečo, čo sa mi nepáči, tak veľmi rád to ako keby hneď riešim, ale to si musím nájsť ten správny balans aj kvôli veku. Ale na druhej strane beriem to tak a strašne veľa ľudí, ktorí ma mentorujú, to podobné berú, že ten vek ako keby není vec, na ktorý tí hráči ani ja by som sa mal pozerať. Skôr je to o tom, či cítim, že tí hráči majú rešpekt voči mne alebo nie. A keď nemajú, tak musím byť skôr ako keby taký konzervatívny. Keď majú, tak môžem skôr pritlačiť. Čiže to je ten ako keby balance, čo musím vnímať. Ale určite hovorím, som dosť agresívny, by som povedal, alebo dosť náročný. Mám vysoké očakávania od tých hráčov, ale posledný krát, čo sa mi niečo stalo, nejaký konflikt s nejakým hráčom, a to je ako keby tretí angažman potom, bolo v Podbezove a to bolo v prvých zo pár mesiacov tam. A potom som ako keby od tej doby nemal žiadny konflikt. A samozrejme to je o tom, že v tej chvíle ten človek musí nad tým reflektovať, že musí nad tým premýšľať, prečo sa to stalo, ten konflikt, jakú tomu narazilo. V tej chvíli to bola veľmi jasná odpoveď. Je to jeden hráč, čo hraje teraz v Česku v prvej lige, čiže to je ako keby zaujímavé tiež, ale... Řekni tým. Zbrojovka. Dobře.
som mal s ním taký konflikt a veľmi rýchlo som si uvedomil, prečo ten konflikt nastal. Hej. Som veľmi bol taký, že som tlačil na video a že vždy ja kúkam video, vždy ja kúkam tréningy, bla bla bla. Ale na konci dňa som tomu hráčovi sľuboval veľakrát, že s ním zrobím individuál video, že si prejdeme nejaké veci, ale som to nedodržal. A keď nedodržíš niečo trénersky, či to je deň voľna, či to je čokoľvek, to môže byť úplne čokoľvek, tak tí hráči stratia rešpekt pre teba. A to sú veci, ktoré ten tréner musí vnímať a veľa tréneri nevnímajú a idú ako keby si po svojom a majú ego a si myslia, ja to viem najlepšie, bla bla bla, a na konci nevieš to najlepšie, lebo už nemáš prácu, asi vyhodený. Čiže, ale aj tak, aj potom, jak je vyhodený ten tréner, tak aj tak nereflektuje na tom, že niečo bolo zlé alebo niečo som ja urobil zlé. Ide do ďalšieho angažmanu, je to takisto a po 5 kol je vyhodený. Tak to je ako keby to, čo si myslím, že v tom trénerskom trhu treba ako keby nejakým spôsobom zlepšovať a to sú veci, ktoré na licencie ta neučia. To neučia a nikdy ta nebudú učiť. Čiže si myslím, že to sú veci, ktoré určite treba, aby tí tréneri aj ja, ako čo sa týka mňa, takisto viac a viac vnímal. Ty máš krásné mezinárodní srovnání, protože jsi působil ve Vancouveru, pak jsi byl taky v Mytulenu, byl jsi na Slovensku, v Podbrezovej, v Prešově a teď Ústí nad Labem. Hraje se všude ten fotbal stejně? Nebo máš nějaké srovnání, kde jsou třeba nějaké zásadní rozdíly? Ty vole, to vôbec, no. By som povedal, povedzme, Podbrezová, krásny futbal, fantastický klub, fantastický športový riaditeľ, fantastický tréner, ale na konci dňa máš tam 80 fanúšikov. A potom ideš do Prešova, kde je to niečo iné, ale máš 6 000 ľudí, ktorí idú na zápas a podporujú fany a ja som ten zápas, čo bolo proti Skalici, čo sme vyhrali 2-0 alebo 3-0, si myslím, že to bolo doma, to bol najlepší zážitok môjho života. To naozaj a potom ako keby týždeň neskôr si myslím, že to bolo to Komárno. To bol naozaj najlepší zážitok môjho života, keď sme dali ten gól na 1-1 a potom bol najhorší. Potom bol fakt najhorší v zmysle, že jak sme dostali ten gól, jak sme dali ten gól a proste tá emócia bola neskutočná. Som bol s Lukáš Volštinským, kto je poľský hráč a sme sa objímali, sme mali také emócie. On plakal, ja plakal, na ihrisku sme boli. A potom 8 minút neskôr VAR príde a povie, že nebol gól. A 3 minúty alebo 2-3 minúty na to bolo fakt najhoršia emócia môjho života, lebo ja, každý jeden v tom realizáku, každý jeden v tom týmu dali do toho úplne všetko a sa to nepodarilo. Je to obrovský klub, si myslím, je to top 3 klub na Slovensku, čo sa týka fakt veľkosti toho klubu. Ale škoda, no. Čo sa týka tie porovnanie tých skúseností, tak určite Dánsko je veľmi zaujímavé. Určite není to až tak zamerané na tú taktiku, ale je to skôr zamerané na dátové KPIs, Key Performance Indicators, ktoré berú ku nejakým taktickým výkonom. Čiže skôr to dáta tahá ten taktický výkon, ale veľakrát ako keby tí tréneri okolo celého sveta sú opačné. Čiže majú taktický výkon ako prvé a potom ten dáta sa tahá pod tým taktickým výkonom nejakým spôsobom. Podľa toho, jak sú hrať, tak nejaké Key Performance Indicators sa nastavia, ktoré pomôžu aj vedeniu, ale aj tým realizačným tímom, aj tomu tímu sledovať, že či sú na správnej ceste alebo nie. Napríklad, keď tam bol v Midtjyllandu Thomas Thomasberg, vyhrával veľa zápasy, ale ho vyhodili kvôli tomu, že nejaké KPIs proste ich nedokažoval. Hej? Čiže to ako keby je zaujímavé v tom Dánsku. V Kanade som mal trénera, ktorý ako do dnešnej doby sa vždy bavíme. Momentálne je v ťažkej situácie s rodinou, ale je to človek, ktorý keby niečo dostal, tak hneď ma bere so sebou, čo si veľmi vážim, lebo mal fakt veľké angažmány. Bol na 4 majstrovstvá sveta, ako som už hovoril, a Podbrezovú, Prešov som už spomenul a tuto je to veľmi riadené Kubom Dobiašom s tými data. Určite to nejakým spôsobom riadi ten klub, riadi ten realizačný tím, riadi ten tým a riadi tie naše procesy, ktoré nastavujeme na dennej bázi.
Proč se o klubu v Midtjyllandu říká, že to je fotbalová laboratoř? Lebo každý tréner, čo tam si prejde, ide niekde do Premier League, ide zarábať 200-300 tisíc mesačné, ročné, čokoľvek, to už sú veľké peniaze, hej, čiže kvôli tomu si myslím, že ten Midtjylland je fakt silný v tom a je to klub, ktorý keď dáš na CVčko, tak hned to nejakým spôsobom vnímajú tí ľudia okolo ináč. Čiže určite je to silný klub, ale čo sa týka tej procesy v NOM, tak není to úplne niečo out of this world, povedzme. Aj mimo tohto sveta sú to veci, ktoré iné kluby tiež robia. Určite som si zobral niečo z toho klubu, ale určite ten klub si môže zobrať veľa aj od iných klubov. Čiže to je ten futbalový svet a krása jeho, že každý vie niečo niekomu dať a zlepšiť toho ďalšieho človeka a ty zároveň môžete sa navzájom zlepšovat. Ty máš rád čísla, máš rád statistiky, tak já ti tady jednu takovou dám k zamyšlení. Říká se, a vědci to potvrzují, že ženy řeknou zhruba o 3000 slov za den víc než muži. Připadáš si spíš v tomhletom ohledu jako ženská nebo jako chlap? Protože když změříme teďka počet slov a procentuální vlastně tu úspěšnost toho mluvení na tvé a na mé straně, tak si myslím, že tady v našem rozhovoru jsi ženská spíš ty. Tak ja mám rád rozprávať, mám rád si myslím komunikovať niekedy vo vtipnej forme, niekedy viac profesionálne. Mám taký, si myslím, celkom fajn cit na to, ale áno, môžete to tak povedať. Máš to po mamce tady tohleto, nebo je spíš komunikativní táta? No máma rozpráva non-stop, to je, ale počkaj, Denis Luxik je ešte horší. Denis Luxik to je človek, ktorý rozpráva non-stop a už niekedy sedí vedľa mňa v kancelárii a ty vole, už som fakt na hrane, že jednu by som mu dal, čiže on je fakt horší, ale mama tiež strašne veľa rozpráva. Takže co se týče verbálního projevu, tak Denis Luxík je víc než nadprůměrná ženská. To je to ako keby úplne extrémna ženská. O čem vypráví? Vždy niečo, furt niečo mele a jako naozaj strašne veľa. Dokážeš si představit, že bys tyhle ty dva, to znamená Denise a tvojí mamku, posadil do jedné místnosti? To určite. To by mali veľmi dobrú konverzáciu. 2 hodinky by sa porozprávali. Určite. Ja som skôr taký typ, ako teraz rád rozprávam takto, lebo ma zaujímajú tieto témy a rád poviem o nich, ale keď napríklad mám video s hráčom, tak 30 sekúnd out, dovidenia. Nesem mať dlhé videá, akože to som sa naučil ako keby zo skúsenosti, ale skôr s hráčmi komunikácie mám ako keby strašne krátke, každá jedna, či to je ako keby meeting, či to je nejaká prezentácia, čokoľvek, čo najkratšie ako sa dá, čo najdlhšie ako je potrebné. Aj to je ako keby môj princíp nejakým spôsobom. A veľa ľudí hovorí o mne, že rozprávam rýchlo. A to je ako keby ďalšia vec, čo je problém niekedy. A máme to tak nastavené, keď David niečo vedie nejaké toto, tak ja prekladám a potom Matúš Boží Kondičák hovorí, že keď vy obaja rozprávate, tak ani jednému, ani druhému nerozumiem, lebo on tiež rozpráva rýchlo, ten David, aj, čiže je to taká komédia, no to možno musíme vylepšiť. Kolika jazyky vlastne vládneš? Anglicky, francúzsky, veľmi dobré, slovensky sa zlepšujem vždy, ešte sú tam nejaké slová, ktoré mi chýbajú a španielsky tiež ako keby sa postupne zlepšujem, čiže by som povedal 4, no. No a teď pracuješ na češtině? No, tak to by som povedal, že každý mi už hovorí, že rozprávam česky pomaly, čiže že nejakým spôsobom sa posúvam ku tomu, čiže možno po rok to už budem úplný Čech. Když jsme narazili na tvojí mamku, tak mě zajímá jedna věc a to je to, že ona vlastně, když šla do Kanady, tak tam začínala jako klízečka, ale jako vypracovala se. Máš třeba tu ctižádost po ní, protože ona to nakonec dotáhla i do té fáze, kdy jako zpěvačka stála vedle Karla Gotta. Tak to ako keby tie úplne detaily o nej neviem, to ani sa nebavíme o tom, ale spievačka určite talentovaná, má rada spievať a určite, čo sa týka tej upratovacej firmy, bolo to také, vždy mi bolo ľúto jej, lebo to je ťažká práca naozaj, ale na konci dňa si myslím, že teraz je šťastná a za to ja som šťastný tiež. Po kom máš hlas? Po ní nebo po tátovi? Doufám, že po tátovi teda. Ani po jednom, podľa mňa.
Ako nevím, po kom mám taky. No, jako velmi dobře víš, proč na to narážím, protože my už jsme se spolu o tom bavili vlastně několikrát, že mně přijde úplně jako nereálný, aby takovýhle hlas vycházel, a ty to vůbec neber špatně, ale z těla, který vypadá, jak kdyby mu včera dali občanku. Jasné, no tak to má vždy uráža, keď niekto sa ma opýta na občiansky preukaz a má vždy uráža, no, ale to je také, no, mám 20 rokov, nemám 16, čiže tak, ale určite, čo sa týka toho hlasu, neviem po kom to je, ale by som povedal, ako som už ty hovoril predtým, že po tom čase v tom futbale fakt to ide nižšie a nižšie ten hlas. A to neviem prečo, či moc veľa kričím, alebo tie hlasivky. Neviem, či poznáš Sean Dyche, to je tréner v Burnley bol a tam som ho vždy počúval a vždy každý sa pýtal na jeho hlas a si myslím, že bude mať horší jeden den. To naozaj si dovolím povedať. To vždy hlbšie a jeden den to bude fakt zlé. Máš díky tomu třeba větší respekt u těch hráčů, když promluvíš tím svým chraplákem? A to možno aj áno, to možno áno, ale dosť veľa mluvím, čiže si myslím, že už si zvykli na to. Až budeš dávat rozhovory o postupu Ústí do první ligy a až třeba Ústí tu ligu vyhraje a až postoupí do té ligy mistrů, tak budeš rozdávat rozhovory i pro zahraniční média. Pro tebe asi jako velká výhoda, ne? Že bys mohl pohovořit s francouzskými médii, se španělskými médii, s anglicky píšícími médii. Tak to si myslím, keď som začal tú trénerskú kariéru, tak to bol ako keby jasný cieľ, že tie jazyky budú dôležité, ešte tá nemčina určite bude dôležitá do budúcna. To sú ako keby také 5 zásadné, čo si myslím, no 5. Slovenčina určite nie je zásadná, ale 4 povedzme, hej. Angličtina, francúzština, španielština, nemčina. Čiže to sú ako keby 4, ktoré nemám ako keby to jasné dané, čo by som si mal ako keby zadefinovať, ale asi okolo 25, 26, maximálne do 28 by som sa mať všetky 4 na top úroveň. Kdybys měl říct ve všech těch jazycích, které umíš, Ústí nad Labem si jednou zahraje ligu mistrů. Pojď. Ústí nad Labem va jouer le Champions League une journée. Dobře, francouzsky, jdeme anglicky. Ústí nad Labem will win Champions League one day. A španělsky? Ty vole, to nevím, či dám. Ústí nad Labem to nedám. Tak v zjednodušené formě. Ústí nad Labem... Tak zkusíme Ústí nad Labem do toho. Do toho, no. No to už Ústí nad Labem vamos. Vamos, přesně tak, to bych věděla i já. Krásné jazykové okénko na závěr. Dominiku, děkuji moc za to, že jsi udělal čas. Jasné. A ať už s tímhletím chraplákem, a nebo i třeba s trošku jiným typem hlasu, s postupem času a s přibývajícími lety a zkušenostmi, tak ať se ti trenérsky daří a ať ti vyjde všechno, co chceš a ať jednou dosáhneš toho cíle, který ještě nechceš tak úplně prozradit. Díky za tvůj čas. Ďakujem pekne, vážim si to. To byl Dominik Rajna v Dynastii speciál a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Do té doby se mějte krásně, fanděte fotbalu a nashledanou.